Tak čaute diváci Čaute, u Licia, nového dielu z Counter-Strike a je tu so mnou Miro, takže ahoj, Feťak a ešte Jakub. tu. No Miro, môžeš kecať. No, čaute lidi. Pod našimi popismi budú 3 kanály. Jakubov, môj nie, no aj môj tam môže byť, aj Maxov. Pod popis videa dáme aj tento server. A čo, už ideme hrať? Max, kde si? Neviem. Som na kontajneri. Dobre, idem tam. Ale ja som to nekričal na schvál. Ja viem, že to som nemal robiť. No. Ja tu skáčem z domu na kontajner, ale nevadí. Jaké? Čau. Čau. Čakaj, tak tam je... Tuto majú husté výhody, ja som tu VIP. Ináč ja mám... Koľko stojí ináč mini Terminátor? No Terminátor normálne. 200 myslím mini Terminátor a 300 stojí Terminátor a 300 extra Terminátor. Takéto ja mám výhody husté. Ja mám už 145 bodov. A ja mám 400. Keď budeš mŕtvý človek, tak povedz, ja ťa oživím. Nebude zombík, ale človeka. Ne, dúfam, že si nestratím body. Nestratil som body. No. A máš ešte bazuku? Počkaj. Alebo si zomrel? Mám bazuku. Dobre. Ešte som zatiaľ nepozrel toľko. Aj chcem to prežiť, takže... Takže prežiť. Prosím, nie vyvolený. OK. Proste takto to dám. Počkaj. Ešte raz sa pozdrav radšej. Ja natáčame, ja som úplne zabudol, no. No tak čaute ľudia. Počkaj, čaute ľudia, vítam vás z môjho videa. Padol mi trocha caps, ale čo už, no pokračujeme ve hre. Možno, že tento diel nebude až tak dlhý, a keď z ničoho nič vypneme tak, že sa ani nepozdravíme, tak to je preto, lebo ešte nemôžeme robiť dlhé videá. No a... No, to je pravda. My tuto teraz hráme na Zombie Ultimate serveri. IP bude v popisku. A zabudli ste dodať, že mne sa ten váš server, no nie váš, ale ešte sa mi nenačítal. Áno, server som ešte nenačítal, lebo... Má problémy. Som mu poslal Counter, lebo jemu sa často pokazí Counter, tak som mu poslal a teraz nemá žiadny server. A je Ouha, počkaj, ako si mám kúpiť Terminátora, Miro? Mini Terminátora. No áno, ale... Bonus vybavenia a 3. Ale veď to je mini termoš. No, ty nemôžeš Terminátora. Áno, no a áno, je to mini termoš. Ako vyzerám? Poď sem na... Ty si obyčajná kostra, ako ja, ale ty nemáš tie farby. Poď na kontajner. Si obyčajné železo. Poď na kontajner. Železo. Vidíš ma? Ako vyzerám, kostra? Ináč my vyzeráme ako roboti. Roboti. Keď si myslíte, že to je niekto z nášho a že to nevidí, tak to je pravda. Nezabudli si náhodou, že na začate? Ináč toto je môj momentálne druhý diel z Counteru, ale toto je napríklad prvý multiplayer, takže budú 2 série. Bude jedna séria single player, druhá séria multiplayer, takže diváci, takže dúfam, že... Ale dajte odber a like, keď sa vám páčia tieto videá.
Ani to nedopovedal. Na mňa sa nikto nepripojí na tomto serveri. Takže nemusíte hovoriť, že... No tak nevadí, no tak moje video už asi bude končiť, no tak čaute diváci a nezapomeňte na odber a like. Čaute. A čus.